Kto je nebezpečnejší? Ten, kto je zavretý v blázinci? Alebo ten, kto chodí po vonku, tvári sa milo a pritom má vo vnútri hnev? Tieto voľné hodiny ma poriadne Zbláznila si sa? Ako ťa môžu štvať voľné hodiny? Veď to je to najlepšie na tejto škole, na tomto väzení. Prečo? Počkaj, vydrž. Láska moja. No nie je úžasný? Áno, je. Ahoj, čo urobím? Predtým, ako skončím, počúvaj ma. Tí sú pekní chalani z 5. ročníka. Poďme už preč, nechcem, aby ma videli, prosím. A čo sa stane, keď ťa uvidia? Mimochodom je zjavné, že teraz nemáš žiadneho chalana. Vieš čo? Predtým, ako toho chalana ulovím, chcem ho dobre spoznať, rozumieš? A tak budem pre neho tá správna baba. Ako to chceš urobiť? Jednoducho. Pomôžeš mi. Poď, poviem ti ako. Ja? Ale Bude to ako? jednoduché. Ale ja nebudeš nechcem. musieť pomôcť. Nehovor, Giovanni. Problémy so sukňami? Zdá sa, že sme na tom rovnako, však? Asi áno. Ja tomu nerozumiem. Ďakujem. Nie za čo. Nerozumiem a naozaj si nemyslím, že niekedy budem ženám rozumieť. Neviem, čo im je. To je veľká pravda. No tak, Miguel, kam ideš? Vitaj u nás v zóne zúfalých, smutných a opustených stroskotancov. Ale čo ty a zúfali? Nebol si náhodou v raji? Áno, ale raj sa zmenil na peklo. Prečo? Pretože ma Mia stále obvinuje, že koketujem so Sol a je hrozne žiarlivá, ako vždy. Môj otec má pravdu. Ženy nie sú úplne normálne. Z polovice sú šialené a z tej druhej sú drzé. Roberta je príklad. Nie, počkaj. Ja ti poviem, ktorá je drzá. Viko. Drzá je Viko. Príde za mnou a povie, že chodím s babou, ktorá sa volá Nataša. Dá mi telefón, zavolám jej a nakoniec to číslo neexistuje. Zavolal si jej? Samozrejme, že som jej zavolal. On jej zavolal. Porozprávame sa? Dobre, a čo chcete? Giovanni, urob mi láskavosť a choď pre Lupe. Dobre? Učí sa v študovni. No tak, bež, Červenovláska, choď. No tak. nebuzeruj ma takto, dobre? Dobre. Giovanni. K veci, dievčatá, čo chcete? Chceme hovoriť o skupine. Lenže teraz nechcem skúšať, vôbec nemám na to chuť. Prepáčte. Čo je, Miguel? Necháš spev kvôli rozmaznanej pipke? No prepáč. No tak, akože no tak. o kom hovoríš? Pozri, o nikom konkrétnom. Len tak všeobecne. Jasné? Môžete sa na chvíľku tuším si nejaký odosobniť drzý. od súkromných problémov? Teraz budeme hovoriť len o skupine. Jasné. Dobre. No, počuj, Červenovláska. Lupita odkazuje, že sa teraz učí a má toho veľmi veľa. A vieš čo? Ja nemám náladu na skúšanie, takže sa uvidíme neskôr. Ahojte. Giovanni? No super, vďaka, to je fajn, tak si pokojne skúšajte niekedy Pripomínam vám, že nemáme ani miesto na skúšanie. Máme kde skúšať. Môj ocko odišiel na služobku. Môžeme skúšať u nás, teda ak chcete. Dobre, ideme. Poďme. Dobre, tak poďme, No tak fajn, poďme, čo je? Veď už poďme, No, môžeme veď už ísť. poďme. Vieš čo, Roberta? Prestaňte. Presne tak. Prasiatka. Vieš ty čo, Miguel? Čo? Dáme im lekciu. Takže pomsta. Pomsta. Super. Nie, neznášam, keď to väzbí. Tvoj otec nemal byť doma. Ani nie je, možno je to Andy, jeho kamarát. Andy, toho poznám. Poznáš ho, Robert? Áno, ale nechápem, prečo dievčatá neotvoria. Prečo si pozerajú telenovely, alebo čo? Tak otvorím ja. No, tak ako vždy. Vždy všetko, len ja. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem. Ahoj, Ahojte. Prepáčte, čo tu robíte? Ale čo? Vy neviete, že toto je súkromný pozemok? Nemôžete len tak vojsť do tohto domu, jasné? Takže, poprosím vás, otočte sa a padajte. Nie. Ahojte. Ako sa máte? Ahoj. Ako sa máš, kráska? Dobre. Ahoj. Nech sa páči, poďte ďalej. Ďakujem. Cíte sa ako doma. Ako doma? Vítajte. Cíte sa ako doma? Ahoj, Miky. Ako sa máš? Dobre, On sa nevolá Miky, pre teba je to Miguel Arango Aceves, jasné? Dobre, ty choď radšej spievať. Prepáč, o nič nešlo. Čo? Dobre. Dobre?
skvelé. Sústreď sa, začíname. Es tan mágico como todo pasó en nuestro amor, nuestro dulce amor. Es tan fácil que ya nada me sorprende en nuestro amor. Es increíble amor. Todo fue como en un sueño. En nuestro amor todo va sucediendo. Y es así. Así es, y no hay nada que hacerle. Es así como sucede este amor. To čo má byť? Es tan sencillo que no sé cómo explicar nuestro amor, nuestro dulce amor. Y no sé cuánto tiempo dure el amor, pero hoy no hay nada mejor. Todo fue como en un sueño. En nuestro amor todo va sucediendo. Y es así es, y no hay nada que hacerle. Es así como sucede este amor. Así es, y no hay nada que hacerle. Es así como sucede este amor. Es así es, y no hay nada que hacerle. Es así como sucede este amor. Así es, y no hay nada que hacerle. Es así como sucede este amor. Bravo! Wow! Zvyčajne nezlý. Super. Nevedela som, že spievaš tak dobre, Mickey, fakt super. A ty sa super tancuješ. Chodila si niekde na tanec, alebo to máš v sebe, ha? To sú tvoje texty. Nie, tie sú moje. To vidieť, ale môžeš sa zlepšiť, Mia. Neboj sa. Nehádajte sa. Poď. Miguel, vieš, čo mi napadlo? Prečo oni dve netancujú v našej choreografii? Jasné, to by bolo skvelé. Super, áno. Nie. Oni Prečo nie. nie? Prečo nie? Lebo. Žiarlite? Prosím ťa, a na koho Treba. máme žiarliť? Jasné, že nie. Jednoducho preto, že sme kapela a nie barové tanečnice. Čo? Čo tým chceš povedať? Že tancujem ako v bare? Nie, nielen ty. Obidve tancujete ako stričiarky. Počkaj. Čo tým chceš povedať, Roberta? Čo tým chce povedať? Čo ty nerozumieš po španielsky? Pozri, Roberta chce Prestaňte. povedať, že sa nám zdá, že vy dve na to idete veľmi z hurta. Správate sa Toto vyšlo, presne nie? ako moderné konkubíny, takže... Jasné, ľahko hovorí. No, Áno, mrchy ste obidve. Prosím ťa, Mia. Nemáte! Pozri sa, asi im preskočilo. Počuješ? Neznáte všetky vlasy! Preskočilo im. Pojďte sa, dievčatá, prestaňte! Čo to má znamenať? Čo to robíte? Pustite ma! Prestaňte! Čo je to s vami? Pán Guillermo, Pustite ma! nezašpínte sa, pán Guillermo.
Upokojte sa, dievčatá. Tá je veľmi tak. nebezpečná. Koho je toto? Dievčatá, Koho je toto? Tá je moja. Vysvetli mi to. Ty nemáš dosť? To nemusí. Chceš ešte Naozaj noč? nebezpečné. Skúsa postaviť. Čo má toto celé znamenať? Hneď ti vysvetlím, čo to znamená. To budem veľmi rád. To nie je možné. Znamená to, že RBD už navždy skončil.